Bolo to úplne šalené dobrodružstvo, to sa nedá ani úplne nejak slovami popísať. To by šiel na 3000 km dlhú túru znova, tak ja by som tam šiel aj tretíkrát. Myslíte, že by sme prešli aj tých 4000? A ten Pali mi tak povedal, no ja asi hej, ale ty nie. Tie dlhé treky dokážu dať dokopy vzťahy, ktoré vydržia roky, ale aj tie, ktoré roky fungovali, dokážu rozbiť. Keď človek nemá tú kondičku a proste trpí od prvého dňa, tak je ťažké mať hlavu v nejakom dobrom rozpoložení. Máme síce auto, ale aj to máme od rodičov. Ďakujem. Keď sa povie diaľková turistika, predstavím si turistu s veľkým batohom, ktorý kráča krajinou týždeň, 2 či mesiac. No potom je tu Matúš Lašan, ktorý na trekoch rozhodne netraví len pár dní, ale rovno celé týždne či dokonca mesiace. Matúš, vitaj. Teším sa, že si prijal pozvanie na rozhovor. No a začala by som hneď prvou úvodnou otázkou a to je to, ako vlastne si sa dostal k diaľkovej turistike. Predpokladám, že si začínal asi tak ako všetci ostatní na klasických jednodňových túrach. A kedy prišiel ten zlom, kedy si povedal, že chceš niečo viac? No to šlo celé tak nejak postupne. Ja som najprv začal fotografovať, potom sme sa aj bavili, že na tomto mieste práve. A tak nejak stále ma to ťahalo viac do hôr a potom jedného dňa som išiel na Nízke Tatry a myslel som si, že pojem celú hrebeňovku, aby som nejak tak zachytil aj tie hory v inom čase, len keď človek ide tak normálne. No a tam ma to chytilo a boli to 4 dní, skoro som tam zomrel na tých 4 dňoch, lebo môj batoh mal asi 30 kg, nežartujem. A tam som prvýkrát na smerovníku videl napísané Cesta hrdinov SMP a vôbec som nevedel, čo to je. A vtedy mi to jeden kamarát, ktorého som tam stretol, mi povedal, že to je taká cesta, že 780 alebo 760 km, že to chodia len takí blázni, že to sa... Vôbec som nerozumel tomu, že sa to dá prejsť celom akože naraz. A tak nejak mi to šrotovalo postupne v tej hlave, že to by mohlo byť fajn. No a tak som sa vydal na tú SNPčku, to bol rok 2016. A tam to nejak tak celé postupne začalo. Tým, že vlastne som to skúsil a zase to bolo zle. Zase som skoro zomrel. A stále tak nejak som mal pocit, že možno by som skúsil aj viac. A stále to bolo tak viac a viac. A postupne sa z toho, že som si chcel niečo dokázať, tak pomaly sa to nejak tak pretransformovalo na to, že toto je to, čo ma baví. Super, čiže SNPčka bola tá prelomová. Dalo by sa povedať. Musím povedať, že tá SNPčka bola taká, že ma ešte viac nahlodala, že OK, že prešiel som tých 760, ale že predsa sú tu ešte tie cesty, čo majú 4000, tá PCT americká, alebo ja neviem. A ja som bol na tej SNPčke s kamarátmi, s Palim a Majou a my sme sa tak o tom bavili a ja som tak som si vravel, že myslíte, že by sme prešli aj tých 4000? A ten Pali mi tak povedal, no ja asi hej, ale ty nie. A vtedy ma to tak opäť nakoplo, že to chcem skúsiť a tá SNPčka bola o tom aj tá prvá trasa, dokázať si proste, že na to mám, nejak nadobudnú to sebavedomie. Ale potom na tom Novom Zélande sa to tak zlomilo, že proste toto je nejaký taký životný štýl, ktorý ma baví. Zaujímavé, lebo vravíš, že skoro si tam zomrel aj v Nízkych Tatrách, aj na SNPčke a pomyslel si na to, že prejsť ešte niečo dlhšie. By som skôr čakala, že či to človeka neodradí. Čiže super, že si nad tým rozmýšľal takto. A som trošku taký súťaživejší typ, by som povedal a tak ma to hlodalo, že proste, že toľko ľudí to chodí, lebo keď si človek pozrie tú pacifickú hrebeňovku trebárs, tak tam je, ja neviem, 8 000 ľudí ročne, že to nie je, že to prejdú 2-3 a tak som si vravil, tak keď to dajú oni a ja tu proste... Ale ja som vo všetkom taký, že sa učím relatívne pomaly, takže tá hrebeňovka Nízkych Tatier to bola úplná katastrofa, SNPčka to bola taká polovičná katastrofa. A pomaly som sa do toho dostal nejak. Budeme radi, ak našu tvorbu podporíte svojim nákupom na MT Hiker Shope a aby vám ďalšie video neušlo, nezabudnite na odber na YouTube. Takže SNPčka bola určite prelomová. A ktorý ďalší trek bol taký možno najvýznamnejší? Asi vieš, na čo narážam. Určite. Ja si myslím, že ten Zéland celkovo bol významnejší z viacerých aspektov. A jeden taký ten najdôležitejší bol, že my keď sme išli tú SNPčku, dajme tomu, tam ešte tá SNPčka nebola v tom stave ako teraz, tam nebola žiadna komunita za celý, my sme to šli mesiac sme nestretli nikoho, alebo myslím, že maximálne 2 SNPčkarov, aj to sme sa videli len jeden večer, že tam nebola nejaká taká komunita okolo toho vytvorená zatiaľ, no a
keď som išiel na Nový Zéland, na tú ďalšiu diaľkovú trasu, tak tam sa to tak zlomilo, že proste odrazu som bol medzi ľuďmi, ktorí takto žijú, ktorí to proste neberú ako niečo nenormálne a ktorí boli z akýchkoľvek sfér života, čo si človek vie predstaviť, od CEO nejakej veľkej firmy po čašníkov a pilotov, vrtuľníkov a proste všetci sme boli obrovská komunita a všetci chceli to isté, dostať sa na druhý koniec toho ostrova. A vtedy ma to tak chytilo aj v tom, že proste, že sa to dá, že to nie je len o tom, že ja som trošku švihnutý a že chcem niečo iné, ale že proste okolo toho celá komunita ľudí. No a samozrejme, ja som sa tam stretol s Annou, ktorá je dnes moja manželka. Vzali sme sa v podstate nejaký, myslím, že presne rok od štartu. My sme sa stretli prvý deň na tej trase Te Araroa, ale spolu sme boli až od jej konca a vzali sme sa vlastne do roka a do dňa od toho spoločného začiatku. Čiže rýchly spad? Určite. Tak, Bolo to jasné, hej? Bolo to jasné. A ona na tých trasách, je to ťažké pochopiť, ale veľa ľudí, ktorí tam idú spoločne, sa buď rozídu, alebo sa rozhádajú, pretože tá trasa je strašne náročná. Psychicky hlavne, ale aj fyzicky a ktokoľvek, každý sa na to pozeráme trochu inak, každý má nejaké iné očakávania, alebo chce trošku niečo iné od tej trasy, aj pre seba, aj ako ju prejsť. Potom, keď stretneš niekoho, kto to chce úplne rovnako, tak to je proste super, no. Že nemusíš robiť žiadne kompromisy, že vieš, že sa na to pozeráte nielen na tú trasu, ale aj na život úplne rovnako a to potom nie je na čo čakať. No určite je to výnimočné, že nielen v tých názoroch, že sa človek zhodne, ale ešte aj ako vravíš, na tých trekoch naozaj človek asi spozná nielen svoje, ale aj tie najtemnejšie stránky toho druhého. Určite. Čiže určite je to skúška aj pre vzťahy, ktoré sú už spolu, nielen pri spoznávaní. Videli sme to veľakrát. Teraz sme boli druhýkrát na tej trase Te Araroa po 5 rokoch a je to ťažké, ja to nezavidím žiadnemu páru, ani dokonca kamarátom, ktorí začínajú, pretože tam tie dlhé treky dokážu dať dokopy vzťahy, ktoré vydržia roky, ale aj tie, ktoré roky fungovali, dokážu rozbiť na úplne drobné. Aj ste sa s tým stretli priamo, že máte skúsenosť? Viete o niekom? Určite, stretli sme sa. Aj ja mám takú skúsenosť. My keď sme začali, aj napriek tomu, že sme prešli s Palim spoločne tú SNPčku aj s Majkou, Pali so mnou išiel ešte na tú trasu Te Araroa a napriek tomu, že už sme mali tú skúsenosť z SNPčky za sebou, tak proste sme boli trošku nastavení inak a potom to bolo pre nás oboch trochu kompromis a bol to cítiť. Nebolo to tak, že by sme sa rozhádali, ale človek vedel, že proste, že aj ja, aj on musíme sa proste nejak prispôsobovať. No a teraz, keď sme boli druhýkrát na tej trase Te Araroa, tak sme mali kolegov, ktorí boli 50-tnici a boli priatelia od škôlky a oni sa na tej trase úplne rozhádali a bolo to presne o tom istom, že obaja mali trošku iné očakávania, nič nie je zlé, proste každý si to môže spraviť tak, ako chce, ale keď jeden potom očakáva od toho druhého, aby robil to isté, to proste nikdy na tých trasách nefunguje. Riadna skúška vzťahov. Určite. Či kamarátskych, či partnerských. Ale na druhej strane poznáme kopec párov, ktorí sa práve dali dokopy na tých dlhých trasách a to vravím, že potom keď si človek stretne sa s niekým takým, kto to vidí úplne rovnako, tak je to super. Takže preto do roka a do dňa. Presne Bolo to tak. jasné. No a teda po Novom Zélande, keď ste sa vzali, tak potom kam ste vyrazili už bok po boku? Čo bola vaša prvá spoločná cesta? 2 týždne po svadbe sme vyrážali do Patagónie. Bola sa to Greater Patagonian Trail. A to je asi najdivokejšia trasa, akú to teraz možno poznám na svete. Prebieha tak nejak po hranici Chile a Argentíny. Bola to svadobná cesta? V podstate, ja sa smejem, že ona bola naplánovaná ešte pred svadbou, ale tak nejak to vyšlo, že to nakoniec bola svadobná cesta a bolo to úplne šialené dobrodružstvo, to sa nedá ani úplne nejak slovami popísať. Aj teraz, keď tam chodia nejakí ľudia aj od nás a pýtajú sa ma, nedá sa to ani s ničím porovnať, ani u nás, ani v Európe. A boli sme jedni z prvých, ktorí z tej trasy prešli toľko, koľko v danej dobe šlo. No ale bohužiaľ tam nás zastavil COVID
tesne pred koncom. Mohli sme byť v podstate prví na svete, ktorí to prešli celé. Chýbalo nám 300 alebo 350 kilometrov a relatívne ľahkých, väčšinou po cestách. 300 z koľkých? 3000. Čiže prešli sme nejakých 2700 a nechali sme si tam len takú časť úplne najľahšiu, ktorá bola ako keby hlavne po cestách, ale problém bol, že bola na hraniciach Chile a Argentíny. A ono, keď tam ten COVID prišiel, tak tam sa to zavrelo strašne natvrdo. A aj domáci mali neuveriteľný strach z Európanov a tak, takže tam už keď sa to rozbehlo, už sme vedeli, že jediné, v čom môžeme dúfať, je, že sa rýchlo dostaneme domov a nie, že budeme dokončovať nejakú trasu. A chvíľu nás to mrzelo, musím povedať, že sme to neprešli, ale dnes si nemyslím, že by to znamenalo niečo prevratné pre nás osobne, ale bolo by to fajn. My stále sme tí true hikery, že proste chceme sa dostať na koniec tej trasy, tak potom, keď to človek nedá kvôli takému kusku, tak to trošku bolí, ale... No tak 300 z 3000 naozaj to už nechýbalo veľa, verím, že to muselo v tých prvotných momentoch veľmi zamrzieť. Určite bolo to, dúfam, že sa toho už nedožijeme zase, ale bolo to zaujímavé určite. No aj tá cesta domov musela byť riadne náročná. Neuveriteľné, to bolo toľko chaosu, keď si niekto myslí, že my sme mali chaos na Slovensku, tak si nevie predstaviť, čo prebiehalo v Južnej Amerike a mne najviac ľúto bolo tých, ktorí sa nejak odtiaľ dostať ani nemohli, lebo napríklad tam boli pracovníci z Venezuely v Čile, my sme boli v Čile v tej dobe a tí kempovali pred ambasádou asi 4 mesiace, pretože nikto ich odtiaľ nevedel dostať, hotely zatvorené, ambasáda im nepomohla, cez hranicu sa nedalo, akože absolútny chaos a keby nebol niekto, kto by nám pomohol sa vrátiť domov, tak by sme tam pravdepodobne kempovali tiež, takže... Čiže vlastne ste mali ešte šťastie. Ešte sme mali šťastie. Koniec koncov to dopadlo dobre. Keď sa ťa niekto spýta na diaľkové treky, tak ako ja teraz, máš jeden, ktorý úplne bez rozmýšľania sa ti vybaví ako prvý? Tá Raroabu je pre mňa vždy... Aj kvôli tomu sme tam išli druhýkrát, aj keď sa to každému zdalo nepochopiteľné, kto by tam šiel proste... Kto by šiel na 3000 km dlhú túru znova, tak ja by som tam šiel aj tretíkrát, lebo Tabu je pre nás asi vždy špeciálna. Ale ono je to vždy tak, že asi ten prvý trek je ten, ktorý človek stále porovnáva s tými ďalšími a stále sa k nemu vracia, takže pre mňa to bude ten Zéland. Chápem, osudový trek. Čo sa týka vašich ciest, teda tvojich pôvodne a potom už vašich, nejako si ich zaznamenávaš v podobe fotiek, videí alebo vo forme osobného denníka? Určite. My máme takú, už teraz sme tak zladení, že ja v podstate, keď skončíme každý deň, tak ja idem do stanu a snažím sa písať denník. Hneď ten deň? Hneď ten deň. No, keď človek to nechá 2 dní, tak už nevie, čo bolo deň predtým, takže je to skutočne nutné urobiť ten deň. No a okrem toho samozrejme tá fotografia, s ktorou som začínal, ktorú som spomínal na začiatku, tak tá vo mne zostala vždy a vždy sa tak nejak osobne cítim fotografom. Takže potom ma to aj tak baví, že keď sa vrátime domov a chytí ma tá depresia z návratu, tak vrátiť sa do toho v forme tých poznámok a tých fotografií a pomaly to dávať dokopy. No a potom momentálne tá najlepšia cesta pre mňa je z toho vydávať knihy. To bola aj moja ďalšia otázka, lebo svoju webovú stránku máš, kde vieme vidieť nejaký ten úryvok, nejaké fotky. No a moja ďalšia otázka bola áno, že či teda sú aj nejaké knihy, v ktorých si môžeme prečítať alebo pozrieť si fotky o vašich cestách. Jasné, tak ja rovno možno ukážem, táto je naša posledná, neviem, či to bude, táto je vlastne z Európskeho dobrodružstva, keď sme prešli 6330 km Európou a pre mňa je to, ono aj fotografii stále hovoria, že fotka je až fotka, keď je vytlačená. A preto ma toto baví, my ich tu máme asi 500 tých fotografií a je to pre mňa taká, no proste ma to strašne baví, keď to je takto pekne po kope. A na tej web stránke, web mám, ale musím povedať, že sa o neho veľmi nestaram. Ja sľubujem, že budem raz, ale tie knihy sú pre mňa priorita. Je to také fajn proste držať to dobrodružstvo potom v ruke a človek si aj veľa uvedomí pri tom, keď to potom nejak tak spracováva do tej ďalšej podoby. Zhmotnené. Je to zhmotnené. Predpokladám, že to nie je prvá kniha. Je to naša 4. kniha. S knihami som začal po návrate z Nového Zélandu. A predtým to bola forma skôr taká vyslovene denníka, že to bol deň po dni. Ale táto kniha z Európy je prvá, keď som sa chcel trošku posunúť a skúsiť ten príbeh nejak rozvinúť svojim
svojím štýlom, takže na túto som teraz hrdý momentálne. Teším sa, keď si ju prečítam. Som zvedavý, ako sa ti bude páčiť. Čo sa týka trekov, tak je známe, že tých trekov naozaj máte veľa, hlavne tých dlhých. Mňa by zaujímalo, že aký najdlhší nepretržitý čas ste strávili na treku? To bola určite tá Európa. Tam sme šli z Bulharska, od Čierneho mora. Vlastne chceli sme sa dostať až po Atlantik v Španielsku na severe. A tá túra mala nejakých 6330 km a trvalo nám to presne 222 dní, tak to nejak pekne vyšlo. Wow, na také čiže pekné číslo. viac než pol roka? Viac než pol roka. A to bolo určite najdlhšie a dalo by sa povedať, že až možno príliš dlhé dobrodružstvo. V akom zmysle? Bolo vám už dlho? A na konci už to nie je osobne ako taký psychický pocit, že by sme mali dosť, ale už sme mali pocit, že to telo už to má vážne plné zuby. Tie také problémy, ktoré človek začína na začiatku treku napríklad, plus gere, sem tam nejaká bolesť kolena, alebo ja neviem, trochu chrbát, kým sa to telo nejak tak zahreje a dostane do tej inej prevádzkovej teploty, tak zrazu po tých 7 mesiacoch sa nám začalo na konci diať to, nejaké také tie prvotné problémy a to sme si už povedali, že asi už je na čase si dať na chvíľku pauzu. To som sa aj vlastne chcela pýtať, že či vôbec niečo vy poznáte také, ako je bolesť chrbta, chodidiel, klbov, alebo či už tie tela jednoducho máte tak vycvičené? Na tom treku je to v poriadku väčšinou. Tam keď si ten nejak taký najdôležitejší základ je neprepáliť to na začiatku, začať tak nejak postupne a človek keď to odhadne a už pozná trošku svoje telo, tak potom sa dá ísť skutočne mesiace. Ale problém na tej Európe trochu bol, že sme boli časovo obmedzení, takže my sme to museli zvládnuť do nejakých 8 mesiacov. Na konci sme vážne išli takú pilu trošičku, že každý deň 50 km alebo 45 a aj keď to telo to zvládalo, tak bolo to poznať, že je to trošku viac, než by sme mali. A ja som si istý, že keby sme mohli ísť, dajme tomu tých 35 každý deň, alebo nejak tak okolo tej 30-ky, tak by to bolo v poriadku, ale keď to človek začína už trošku tlačiť, tak skôr či neskôr proste nejaké problémy prídu. Uh-huh. A pred trekmi sa chystáte nejaký tréning alebo nejako sa snažíte pripraviť to telo? Snažíme sa. Ja to strašne rád hovorím stále, pretože každý vraví, že na ten trek sa netreba pripravať, pretože dlhé treky sú hlavne o hlave. Ale ja som sa hlavne na tej hrebeňovke Nízkych Tatier alebo na SMPčke, ja som sa tam naučil, že keď človek nemá tú kondičku a proste trpí od prvého dňa, tak je ťažké mať hlavu v nejakom dobrom rozpoložení, keď proste telo je rozbité na úplne drobné. Takže pred každým trekom sa snažíme, nie je to žiadny profesionálny tréning, ale aspoň chodiť často na túry, nejak skúsiť pripraviť, hlavne pre nás sú najhoršie stále chodidlá na začiatku, tie bolia najviac a potom samozrejme chrbát s batohom, takže trošičku pripraviť tie nohy, aj chrbát, pripraviť sa na nosenie toho batohu. Nevravím, že sa dá pripraviť úplne 100%, ale aspoň aby to telo začalo nie úplne od nuly, alebo aspoň niekde, lebo potom človek má na čom stavať a nie je to o tom proste, že umiera prvé 2 týždne, alebo celý mesiac, jak ja na SMPčke a ten aj pocit z toho treku je potom úplne iný. Súhlasím určite a poznám to sama na sebe, keď som začínala s turistikou, tak už len keď sme šli na 2-3 dní, tak to bol obrovský boj a naozaj, ako vravíš, hlava mohla byť nastavená, ale proste keď to telo malo obrovské utrpenie, veľmi ťažko. Práve. To šlo a keď sa kondícia zlepšila, tak už aj tých viac dní som dokázala zvládnuť a bolo to omnoho príjemnejšie. Nevravím, že tá hlava nie je nejak dôležitá, ale proste je to mnoho ľahšie, keď človek začne v trošku lepšom rozpoložení, aj psychickom a potom aj fyzickom, alebo naopak teda fyzickom a psychickom. Určite. Takže najdlhší čas na treku bolo viac ako pol roka a ešte by ma zaujímalo najdlhší čas mimo civilizácie, čiže keď ste neprechádzali cez nejaké dediny, mesta, že ste boli naozaj mimo všetkého. To je náročná otázka, relatívne, pretože, dajme tomu, myslím, že ten najdlhší čas, kedy sme nestretli nikoho, ten bol na Islande. My sme prechádzali okolo celého ostrova a taktiež sme si robili obrovské zachádzky do vnútrozemia a to vnútrozemie je v podstate pusté, tam nie sú žiadne dediny, žiadne mesta, len nejaké tie horské osady, dalo by sa to tak nazvať, v podstate sú to turistické miesta, z ktorých sa začínajú treky väčšinou. A tam sme mali časti, kedy sme boli, dajme tomu, 12 alebo 13 dní mimo úplne akéhokoľvek kontaktu, ale neviem, či to bolo tak divoké, ako dajme tomu tá Patagónia,
keď sme mali časti, že bolo 650 kilometrov, počas ktorých sme stretli, dajme tomu len farmára, alebo nejakú úplne miniatúrnu dedinu, kde autobus chodí raz za týždeň proste do mesta. Takže tá Patagónia, síce sme tam stretli počas tých kilometrov nejakých ľudí, toho ako keby najdivokejšej časti, ale myslím, že bola divokejšia vo svojej podstate než ten Island. A bolo to aj náročné potom aj tým, ako sa dozásobí, dajme tomu, pretože na Islande, 12 dní sme sa nejak tak zahryzli a nejak sme to prešli aj s trošku menej jedla aj tak, ale v tej Patagónii sme prišli do dediny, kde boli 4 domy a dalo sa tam nakúpiť úplne najhnusnejší drvený tuniak v konzerve, aký človek môže zažiť vo svojom živote, a múka. Takže my sme proste nakupovali len tie konzervy tuniaka. A z múku sme proste spojili s vodou a snažili sme sa z toho spraviť nejaký vlastný chlieb, proste aby sme na to tu nejaká niečo mali. A to bol absolútne... Anna doteraz tu nejaká vidieť nechce, keď ho vidí, tak dostáva z toho. Ja som to potom aj počítal, ako to boli stovky konzervy. Ja si myslím, že my máme otravu olovom do konca života, že máme vyzbierané olova za normálneho človeka, takže tá Patagónia bola určite náročnejšia v tomto. No práve sa mi vynárala ďalšia otázka pri tých vzdialenostiach, keď si hovoril, že ako teda ste sa nabalili a ako ste riešili presne tie potraviny, vodu a tak ďalej. A aký ťažký batoh ste mali tým pádom, keď ste šli tak dlho mimo všetkého? Ten Island, dajme tomu, keď to bolo na 12 dní, tak tam to bolo ťažké. Akože, už keď to ide, dajme tomu na tých 6, vtedy už mám na 6 dní v batohu zásob, tak už mám pocit, že to je trošku príliš. Ale dá sa to prežiť. Ono dobré je, že to stále ubúda, tak človek si môže vraviť, to je stále taký dobrý pocit, keď si človek môže dať ďalšiu tyčinku, že 100 gramov menej. A ja si myslím, že nikdy som to nevážil takto plné, ale myslím, že keď to je úplne na full, tak to môže mať okolo 20 kg, možno tesne viac aj s vodou. Pretože tá naša výbava už v podstate roky nosíme takmer rovnakú, ako tá základná, bez vody a jedla, a tá má okolo 7. No to je super. Alebo 7,5. A keď to tak počítame, väčšinou to vychádza nejaké kilo na deň jedla, plus samozrejme nejaká voda potom podľa podmienok. Myslím, že možno aj ťažší batoh bol opäť v tej Patagónii, keď boli časti, hlavne na začiatku, tam bola taká skôr akože polopúšť, tá krajina, a tam sme niekedy museli brať aj 6 litrov vody so sebou, takže tam sa to rýchlo potom preniesie. Sice to je opäť akože veľmi krátky úsek, dajme tomu deň sa človek musí zahryznúť, ale to potom boli trochu viac. Ale myslím, že na 20 kg ten batoh akože úplne bežne nejde. Možno ešte jeden prípad, ktorý ma napadá, ale za to dúfam, že Anna nebude počúvať teraz. Anna strašne rada, keď ideme niekde do útulne, tak zakladá oheň. Ale potom, akože to je super, mám to rada ja, ale potom, keď sme napríklad boli v Pyrenejoch a sme boli nad hranicou lesa, tak som musel so sebou brať minimálne 5 kg dreva z toho lesa do útulne hore, takže musím povedať, že aj tieto momenty ma celkom zaťažia niekedy. OK, chápem. Spomínal si, že teda zápisky z vašich ciest si píšeš hneď v ten deň. A teda zaujímalo by ma aj to, ako tie vaše dni vyzerajú počas strejku, čiže od ranného vstávania, raňajok, chôdza počas dňa, večer, príprava zázemia, stanu a tak ďalej. My strašne radi chodíme a chodíme dlho, tak nejak všeobecne, takže my máme väčšinou dlhé dni, aj keď to nejak tak počítam z tých, máme aj GPS, takže keď to nejak tak potom počítam z tých záznamov, tak to vychádza viac než 12 hodín denne a tie najdlhšie dni niekedy majú aj 14. No aj tým, že fotografujem na cestách, tak strašne rád začínam skoro, ešte pred východom slnka. A ak sa to dá, tak ideme k tomu nejak západu slnka. Samozrejme, v lete je to problém trochu, tam mi aj Anna vždy povie, že musím si vybrať jedno, že sa to proste nedá. No ale teda vstávame relatívne skoro, väčšinou ten východ stále je taký základ. Radi začíname rýchlo, že keď staneme, tak nejeme hneď, alebo nevaríme nejaké raňajky, ale rýchlo sa zbalíme. Sme schopní v podstate za nejakých 40 minút už byť na nohách. A potom tie raňajky sú za pochodu v podstate prvé. No a potom máme také
2 väčšie pauzy, my to voláme obedy. Takže ten prvý obed je väčšinou nejak tak po 4 hodinách, po ďalších 4 potom je ten druhý. Ono sa to líši podľa dňa, takže ťažko povedať. A pomedzi to si dávame nejaké tyčinky, no a to sú v podstate len také 2 väčšie pauzy, tie obedové, kedy si sadneme, vyzujeme topánky, necháme trošku presušiť veci, keď niečo treba. A inak v podstate len chodíme a ten večer, keď už toho máme dosť, tak dajme tomu hodinu. Predtým si povieme, že OK, že dneska, že na dnes nejak už stačilo a nepotrebujeme sa nikam dostať, tak začíname hľadať miesto na stan, lebo nie vždy je úplne jednoduché nájsť najlepšie. No a keď postavíme ten stan, tak ja si idem práve spracovávať zápisky a keď treba náhodou natiahnuť fotky z karty alebo nejaké také veci a Anna zatiaľ zbúcha nejakú rýchlu večeru. Väčšinou my nejak nevaríme príliš na tých trasách, väčšinou je to len nejaký kuskus, takže len v podstate zovrieť vodu, nechať to pripraviť a to je v podstate celý deň. Takže taká nuda. Tak to máš dobre poriešené, že kým zapisuješ, tak urobí sa jedlo. Tak máme to tak. Verím, ale zabera to dosť času, lebo píšem si aj ja, ale priznám sa, že určite nie v ten deň, to sa mi nikdy nechce, ale tak pri mojich kratších trasách sa to v pohode dá, ale pokiaľ vy vyrážate naozaj na niekoľko mesiacov, tak to by asi nebola šanca to potom spísať. Nedá sa to. Párkrát som to skúsil, ale to najdôležitejšie, také tie pocity, alebo také tie veci, ktoré človeka napadnú v ten moment, tie už proste si nevybavíš. Spomínal si, že hľadáte miesto na stan. Stanujete teda stále na týchto trekoch, alebo niekedy chodíte aj bez stanu? Nikdy bez stanu, lebo aj v podstate na tých dlhých trekoch to vidím možno aj ako také bezpečnostné riziko, by som povedal. Aj keď viem, že tam sú, dajme tomu útulne, tak ísť úplne bez nejakej možnosti sa niekde schovať, to mi nepríde ako dobrý nápad, ale my to aj máme radi, že keď vieme, že dajme tomu je na výber chata, alebo sa môžeme niekde utiahnuť sami, tak si radšej vyberieme ten stan. Ale na druhej strane máme radi aj útulne, tak keď je útulne k dispozícii, tak na to sa ulakomíme tiež, ale ten stan nám vyhovuje. A máme to aj tak rozdelené, aj tak pravím z tej bezpečnosti, že ja väčšinou nosím stan teda v batohu, ale Anna má so sebou taký malý bivak, alebo nejakú úplne ľahučkú bivakovaciu plachtu, že v prípade, že mne by sa niečo stalo a dajme tomu, nemohla by sa ku mne dostať, tak aby mala aspoň nejaké minimum sa nejak tak schovať pred živlami alebo zlým počasím. Vidím, že to máte už poriadne prešpekulované za tú dobu. A našťastie sme to nikdy nemuseli použiť, ale lepšie to so sebou nosiť, si myslím, než potom ľutovať. Určite bude mnohých divákov zaujímať, ako sa dá takýto životný štýl zvládať dlhodobo, pretože vyraziť na trek na pol roka asi si nemôže dovoliť hocikto. Máš nejakú svoju stálu prácu, alebo ako funguješ klasicky počas roka? Ja som vyštudoval medicínu v Košiciach, takže som začal pracovať aj ako lekár a vlastne tá prvá cesta Nový Zéland bol po 2 rokoch, kedy som sa už cítil vyhorený z mojej práce v podstate. Ale bolo to tak, že pracoval som teda v Čechách a mal som veľmi korektný vzťah v mojej nemocnici. Ja som im tak nejak vysvetlil, že mám to tam rád, ale že toto je niečo, čo musím spraviť a že keď ma nepustia, tak asi pôjdem. A nakoniec sme sa nejak tak dohodli, že na tie prvé trasy som skutočne mal neplatené voľno a v podstate som tam išiel nejak takým štýlom, ale samozrejme nie je to ideálne, pretože nie je to úplne normálna vec. Dajme tomu, nie každý takto chodí na dlhé trasy a nie každý v tej práci to pochopí, čomu ja rozumiem. A aj mňa to potom nejak tak časom začalo hlodať, pretože zo začiatku som mal pocit, že je to super, že nejak to tak vyvažujem, že dajme tomu 9 mesiacov v práci a 3 mesiace nejaká cesta, ale potom som mal časom z toho pocit, že robím kompromis na obe strany. Ako keď sme sa bavili o tých nejakých partneroch na trasách, tak z toho, že som mal pocit, že niečo vyvažujem, som mal pocit, že robím kompromis aj tam, pretože prišiel som z tej trasy, strašne ma bavia robiť tie fotky, tie príbehy z toho, tie knihy a išiel som do práce, po ktorej som potom zase robil inú prácu a už sa toho nabaľovalo toľko, že som si povedal, že OK, že si musím vybrať. A tak som sa je to už rok a pol, myslím, alebo takmer 2 roky som sa rozhodol, že z nemocnice odídem a že sa budem snažiť
snažiť živiť len tým, čo ma osobne naplňa viac než nemocnica, a to je nielen tá chôdza, aj dobrodružstvo, ale aj nejaké zdieľanie príbehov, zdieľanie know-how, písanie knižiek a rozprávanie o tom, čo robím rád. Ale milo ma prekvapilo, že, že vôbec sa dalo dohodnúť, že ti akože vyšli v ústrety, to je super. Myslím si, že by to bolo raritné. Stretol som sa aj s nejakými inými šéfmi nemocníc v mojom živote, ktorí mi vysvetlili veľmi rýchlo, kam by ma s tým poslali, takže, takže určite som bol rád, keby náhodou nás nejaký lekár počúva, tak nemocnica Písek odporúčam. No musela to byť skvelá psychohygiena, ako vravíš, že 9 mesiacov práca, potom 3 mesiace dobrodružstvo. Určite, ja osobne som to pocitoval ako psychicky náročnú prácu. Nielen tou náplňou, ja som teda pracoval ako radiológ, takže úplne som nebol v priamom kontakte s pacientami väčšinu času, ale bola to extrémne časovo náročná práca. Takže v podstate tie denné služby, k tomu nočné služby, ktorých bolo niekedy 7-8, niekedy celé víkendy som bol v nemocnici. Niekedy vyslovene sme mali za mesiac pár voľných dní, kedy sa človeku ani nechce výsť z domu, pretože že má pocit, že radšej by to len vyležal, a keď to má človek nastavené tak ako ja, že to dobrodružstvo je proste dôležitá súčasť jeho života, tak proste opäť sa dostane do toho kolobehu, že ho to začne štvať. No toho priestoru tam asi nebolo veľa, no. Za bežných okolností. Je to ťažká profesia na sklbenie s takýmto životným štýlom, môžem povedať. S takýmito voľnočasovými aktivitami. Je to tak. Ja som fotografovať začal teda na vysokej škole, takže to bolo také, že prišlo to trošičku neskôr, ale musím povedať, že to potom v tom, čo ma baví, to prerastlo tú medicínu. Super, tak držím palce, že sa bude dariť v tomto. Ďakujem, ja dúfam, stále je to pre mňa tak trochu experiment, pretože neviem, koľko spisovateľov nejakých cestopisných kníh máme na Slovensku, ktorí by sa tomu venovali nejak tak naplno, ale ja som si povedal, že proste ak to neskúsim naplno, tak nikdy nebudem vedieť, či to pôjde alebo nie. Držím palce. Ďakujem. Ešte by ma zaujímalo, či vás baví aj spôsob objavovania krajiny nejaký iný než turistický, a či ste podnikli aj nejaké iné výpravy než tie na peši. Áno, skúsili sme. Vlastne minulý rok sme sa rozhodli, že je na čase preskúmať nejaké nové vody, a vyrazili sme na bicykloch a išli sme zo Slovenska, začali sme tu nedaleko v Rozanovciach a dostali sme sa do Gruzínska. Ten pôvodný zmysel cesty mal byť dlhší, ale v tom Gruzínsku sme si nejak tak po tých 4000 kilometroch povedali, že asi stačilo toho bicykla na túto sezónu, ale bolo to strašne fajn. Naša takým hlavným cieľom, my sme predtým nikdy takto expedične nejak nebicyklovali, takže tá prvá časť cez Slovensko, Maďarsko a Balkán, tá bola taká spoznávacia, snažili sme sa to úplne nehrotiť, ale potom tá hlavná časť bola v Turecku, kedy sme si vlastne cez Ponské hory, to sú hory na severe Turecka, tak cez tie sme si naplánovali v podstate trasu len zo satelitných map, pretože tam, keď sa človek tak nejak pozrie na tie hory, tak sa zdá, že tam nie je nič, že tam proste, že to sú len kopce, ale keď si to prepneš na satelitnú mapu, teda na snímky, tie klasické satelitné, tak tam je strašne veľa ciest a je tam strašne veľa takých sezónnych dedín, nazývajú sa Jajla, kde vlastne tí Turci chodia len v lete nejak tak s dobytkom a žijú tam v tej letnej sezóne. No a my sme si to celé naplánovali po týchto cestách a cez tieto dedinky po horách a bolo to strašne ťažké, ten bicykel. Musím povedať, že pre mňa aj pre Anu sme z toho mali taký pocit, že je to fyzicky náročnejšie než chôdza. Naozaj? Že v podstate, keď pri tej chôdzi niekedy už máme pocit, že by sme mohli celý deň, že sme v takom mieste proste, kde nepoužívaš veľa energie, ale nejak tak proste to ubieha, tak na tom bicykli som mal pocit, že tam proste také miesto neexistuje. že v podstate ideš a stále môžeš ísť rýchlejšie a keď je ten kopec príliš, tak už potom aj nejdeš. No.
ale bolo to dobré, musím povedať, že je to zaujímavý spôsob cestovania a určite sa k tomu ešte vrátime. Neviem, či budeme pokračovať tou cestou, ako sme si ju naplánovali z Gruzínska ďalej, ale bolo to fajn. Takže výpravy ste podnikli aj na bicykli. Zahliadla som fotky aj z prespávania v aute. Áno, pre nás to bol stále sen, že vlastne chodiť na tie cesty a pomedzi cesty žiť vo vane a nejak tak cestovať a stále byť tak nejak voľný a chodiť, kde budeme chcieť, ale zatiaľ sa nám to nesplnilo, pretože nemáme van, máme len Hondu Civic a aj to nie v nejakom kombíku, ale sme si povedali, že proste, že to skúsime aj tak a vyhodili sme zadné sedačky, spravili sme si tam trošku takú konštrukciu dozadu, vojdeme sa tam tak akurát, máme šťastie, že nemáme 2 metre a vyrazili sme na Balkán a skúsili sme trošku aj z toho van lifeu a samozrejme má to svoje obmedzenia, ale myslím, že to celkom splnilo ten účel a viem si to predstaviť pomedzi tie cesty mať takýto životný štýl, môžem povedať. Čiže pomedzi dobrodružstvo a ďalšie dobrodružstva. Je to tak, akože stále mi tá chôdza príde o mnoho dobrodružnejšia, než ten, dajme tomu, volajme to van life, aj keď máme len auto. Pretože na tej ceste nemáš na výber. Si tam pešo, si tam len ty, máš stan a čokoľvek na teba ide, alebo čokoľvek je pre tebou, tak to musíš zvládnuť sama. A pri tom van life, keď je zlé počasie v Grécku, tak ideš do Bulharska. No, tak akože v tomto je to iné, musím povedať, že nemám z toho taký pocit, že ma to naplňa cestovateľsky, ale v rámci nejakého takého života, že proste mám trochu oddych od tej cesty a mám čas napísať knihu alebo pripraviť fotografie a pritom byť niekde na peknom mieste, tak to ma to Super. baví. V podstate celý ten príbeh znie ako taký vysnívaný život alebo vysnívané dobrodružstvo. Zaujímalo by ma, že či máš pocit, že či si musel tomu niečo obetovať z takých bežných, z takého bežného fungovania. Alebo jednoducho to tak máš, že toto je to, čo chceš. Ja osobne nemám pocit, že robím nejaký kompromis v živote. Našťastie to tak má aj Anna. Myslím, že keby sa niekto na to pozrel ako keby niekto, kto nemá takýto životný štýl a pozrel by sa na náš život, tak myslím, že tých kompromisov by tam videl veľa, pretože v podstate, dajme tomu, všetky peniaze, čo sme doteraz mali, išli do výprav. Keď sme niekde žili, bolo to vždy absolútne v podstate minimalistický štýl, tak ako žijeme v podstate na treku, tak nikdy nám nechýbalo nič viac. Máme síce auto, ale aj to máme od rodičov. Ďakujem. A nikdy som nemal ani peniaze na to nejaké si kúpiť, ani som nad tým nepremýšľal. Nemyslím si, že si môžem zobrať hypotéku na nejaký dom, pretože opäť s takýmto životným štýlom, keď ideš na nejaké 3-4 mesiace, tak bol by to asi stres, trošičku vyšší level stresu, než by som si chcel dovoliť. Ale pravím, pre nás, my necítime, že je to pre nás kompromis momentálne, ale určite je to nejaká obeta, no. Akože mať úplne normálny život a robiť to tak, ako to robíme my, neviem si to úplne predstaviť. Tak hlavne je dôležité, že máte to tak obaja. To je naozaj skvelé, že to cítite obaja rovnako a tým pádom nemusíte robiť tie kompromisy, ktoré si spomínal. Určite, keby jeden z nás chcel žiť úplne normálny život, tak si myslím, že by to nešlo, že by to bolo znova ako na tej diaľkovej trase, dajme tomu. Stále sa mi vynára množstvo ďalších a ďalších otázok, len to by sme tu sedeli asi do zajtra a asi by sme zamrzli, keďže nám začalo aj poriadne fúkať. To by bol väčší problém. Asi áno. Veľmi pekne ti ďakujem, že si prijal pozvanie. Ďakujem za naozaj inšpiratívny rozhovor a za nahliadnutie do vášho dobrodružného života. No a prajem vám hlavne veľa ďalších šťastných prejdených kilometrov bok po boku a nech vám to stále prináša takú radosť. No a ja ďakujem a dúfam, že sa ešte vidíme niekedy. Pevne verím aj ja. Pokračovaní.